Medovníkové mačiatka. Vianoce už klopkali na dvere a v pekárni sa vypekali medovníčky. Škorica, vanilka a klinčeky rozvoniavali až na ulicu. V miskách sa medzi sebou tlačili stromčeky, domčeky, srdiečka, hviezdičky a všetky sa chceli ukázať, aké sú pekné. Malá Ema pomáhala. Vykrajovala a zdalo sa, že nad niečím špekuluje. Mňa vykroj, ja som najkrajší, volala na ňu formička Hríbik. A formička domček sa nedala. Čo by, ja som krajší, tebe sa hneď klobúk odlomí a tebe komín. Vadili sa formičky. Navzájom sa štúchali, sácali a neprestajne štrngotali. Buďte ticho, okríkla ich malá Ema. Nechcem ani domček, ani hríbik. Vykrojím si mačiatko. Darmo sa núkali všakovaké formičky, nevšímala si ich. Opatrne vykrojila medovníkové mačiatko, položila ho na plech a dala piecť. Lenže trochu sa jej pripieklo. Nevadí, vykrojím si ešte jedno, na to dám väčší pozor. Mávla rukou Ema. Vzala nožík a už bolo na svete druhé mačiatko. Malo trošku krivé uško, ale aspoň sa nepripieklo. Namosúrené formičky sa mračili. Ale čo mali robiť? Museli čušať. A tak mala Ema dve mačiatka. Jedno svetlé, druhé tmavé. Nedala ich ostatným, uložila ich do košíčka a tíško sa im prihovorila. Milé moje medovníčky, premeňte sa na mačičky. Čože im to šepkáš, Emuška? Prečo ich máš v košíčku? Opýtala sa mama. Chcela by som, aby sa premenili na živé mačiatka. Ale to sa predsa nedá, krútila hlavou mama. Aj Pinokio sa premenil z polienka na živého panáčika. Čo nevieš? Však si mi čítala tú rozprávku. Nedala sa Ema. Večer pred spaním im pre istotu ešte raz zašepkala. Milé moje medovníčky, premeňte sa na mačičky. Ráno, keď sa zobudila, rovno sa utekala pozrieť do košíčka. A veru, také dačo svet nevidel. Dve mačiatka, jedno biele, druhé čierne, miaukali a kopčili sa. To bol radosti. Malá Ema výskala, mačiatka si mojkala a mama sa len usmievala. Zdalo sa, že čosi tmavé a čosi svetlé práve chrúmala.